Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu sa zameriame na veľmi unikátny produkt, ktorý je určený pre ženy počas ich dní. Dnes vám teda predstavím tento ampulkový set od značky Peyot, ktorý sa volá My Period. Ako vidíte, ja už to mám celé spotrebované, takže dnes vám už viem povedať moju kompletnú recenziu, ako som ho používala, a vlastne ako vyzerala moja pleť a čo si o tomto celom myslím. Sama na sebe viem, že tá pleť počas týchto dní je rozhodená tým, že niekedy mám viac upchané pory, viac takých zapálených, hnusných vyrážok, niekedy tá pleť je možno aj bez vyrážok a taká mdlá. A celkovo sa to naozaj že prejavuje aj na našom výzore našej pleti. A práve Peyot prišli s týmto ampulkovým setom, ktorý má zabezpečiť to, aby sa postaral o pleť v tomto období najlepšie, ako sa iba dá. Obsahuje 3 druhy ampuliek, ja vám to ukážem taký špestrý, ako to vyzeralo za novoty, keď to bolo ešte naplnené. A sú farebne odlíšené, čiže prvé 3 dní sa používajú tie zelené ampulky, ďalšie 3 dní také priehľadné ampulky a posledné 3 dní tie oranžové ampulky. A tento set sa má začať používať prvý deň menštruácie. Prvé 3 ampulky obsahujú Purifying Serum, ktorý obsahuje extrakt z mety a taktiež obsahuje aj BHA kyseliny, čiže prvé 3 dni sú určené na takéto hĺbkovejšie čistenie pleti. Ďalšie 3 dni obsahujú Soothing Serum s jasminovým extraktom a tieto sú takéto olejovejšie, obsahujú veľa takých olejových extraktov, je to masnejšie a majú slúžiť na upokojenie pokožky. A posledné 3 dni obsahujú Energizing Serum s pomarančovým extraktom a tieto sú skôr takéto akoby rozžiarujúce, majú pleť rozžiariť a dostať ju vlastne do pôvodného stavu, aby bola pekná, žiarivá a hydratovaná. Ja som začala používať tento set samozrejme prvý deň menštruácie a začala som ako inak s prvým dňom, teda zeleným čistiacím sérum. Ampulky sú plastové, takže sa nemusíte báť, že sa nejak polámu, aby sa porežete. Môžete ho otvárať buď cez vatový tampónik, alebo iba klasicky rukami, to už je na vás. A taktiež to serum si viete buď naniesť na vatový tampónik a takto na tvár. Ja odporúčam skôr do rúk, aby ste ušetrili produkt. A nanášite to potom na tvár, krk a dekolt. Ja som sa nanášala trošičku aj tu vzadu na chrbát, pretože tam sa niekedy mi tvoria výrážky, keď mám svoje dni. A prvé 3 séra, teda Purifying Serum, sú veľmi, naozaj, že veľmi parfumované, ako všetky Peyot produkty. Ono Peyot, Estée Lauder, také tie ešte staršie, tie luxusnejšie značky stále ešte frčia na tom, že tam musíte dávať strašne veľa parfumácie. Takže aj tento produkt je hrozne preparfumovaný, ale mne osobne to nevadí, nerobí mi to žiaden problém. Prvé sérum, teda prvé 3 ampulky sú taktiež parfumované, ako som vravela, ale sú veľmi ľahké, veľmi naozaj, že extrémne rýchlo sa to vstrebe do tej pokožky, vôbec to nie je masné a naozaj to dáva takýto pocit sviežosti na tej pleti. Tým, že to obsahuje aj BHA kyseliny, tu vzadu sa píše, že pri používaní máte používať aj SPF-ko a používa sa to pri večernej rutine celá táto kúra. Naozaj prvé dni môžem povedať, že pleť sa mi nejak nezanášala, nerobili sa mi nejaké nové akné, neupchávali sa mi nejak pory, takže možno, že je to naozaj že zásluhou týchto troch sér. Na štvrtý deň som použila sérum z druhej kategórie a to je Soothing Serum a taktiež sú veľmi parfumované, ale toto sérum je olejové, čiže je veľmi masné. A keď som si to nanášala ako posledný krok vo svojej skincare, tak naozaj, že ten olej mi sedel na pokožke. Nie je to taký typ olej, ktorý sa že úplne strebe, ale normálne som videla, že som bola neskutočne leskla a sedelo to na tom povrchu. Možno, pokiaľ máte suchú pleť, tak sa vám to strebe viac ako mne, mám masnú pleť. Ale zase na druhú stranu, necítila som to. Nie je to taký ťažký olej, ktorý cítite, že toho tam máte. Cítila som iba, keď sa ho dotkla tváre, tak som vedela, že že mám tam ten olej. Ale pocitovo som necítila, že niečo na pleti mám. A naozaj to bolo extra hydratačné. Som počas týchto 3 dní, keď som používala tento druhý akoby set ampuliek, tak naozaj tá pleť bola
tak extra hydratovaná tie dni, čiže naozaj ten olejček robí to svoje a pokiaľ máte suchú pleť, tak toto bude akože wow, toto budete milovať. A teraz poďme na 7, 8 a 9 deň, keď sa používa Energizing Serum. A toto serum je opäť už takéto vodičkové, vôbec nie masné. Veľmi rýchlo sa vstrebáva, ozaj nádherne vonia, tak osviežujúco. A naozaj tá pleť bola počas týchto dní tak pekne rozžiarená, taká pekná. A všeho všudy, aj počas používania, aj po použití, včera som vlastne používala poslednú ampulku, tak tá pleť je taká pekná. Bola naozaj, že pekná a možno som si to iba viac všímala, pretože keď testujem takéto veci, tak viac sa pozriem na tú pleť, sledujem to ako bežné dni. Ale naozaj som si všimla, že tá pleť je taká pekná, zdravo vyzerajúca, hydratovaná a rozžiarená. Takže ja som s týmto setom veľmi spokojná. Naozaj jedinú výtku, ktorú mám k tomu, je tá prehnaná parfumácia, ktorá tam je, ale ináč si myslím, že je to veľmi dobre vyskladané sérum, celkom slušné zloženie. Ampulky obsahujú každé 1,5 ml a naozaj tam toho dosť. Stačilo mi to na tvár, krk a dekolt, ešte aj na chrbát som si to dávala naozaj, že dosť. Ak by ste tým šetrili, tak vám to môže vystačiť aj na 2 dni, ale odporúčam to používať tak, ako to je vyskladané, čiže tých 9 dní za sebou a nejak to proste nenaťahovať. Takže za mňa veľmi dobrý, veľmi slušný set. Ja som to iba tak náhodou kúpila, videla som, že Peyot má takýto set. Až potom, keď mi to došlo, som si všimla, že je to určené na tú periódu. Takže za mňa veľmi dobrý produkt. Napíšte mi, čo si o tom myslíte a či vás zaujíma niečo takéto a či by ste to chceli vyskúšať. Ak áno, tak toto je konkrétne z e-shopu Elnino. Dám dole aj priamo link na tento produkt. Takže ja som rada, že ste so mnou opäť dnes boli a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!